Legendárny štadión Tumba, čo v preklade znamená hrobka, bol vypredaný už včera. Veľa si tu zajtra čaká ozajstné grécke futbalové peklo, na ktoré Ján Kozák z hráckej kariéry nemá najlepšie spomienky, no verí, že zajtra sa všetko zmení a bude so Slovanom úspešný. Teraz je nový zápas a verím, že zmením aj tú svoju osobnú bilanciu a že zajtra uhráme pozitívny výsledok. I don't know how grave is looking, but if it's looking like this, it's a nice place to be. No, we are not nervous, because if you come here nervous, then you are a loser from the beginning. So I don't think nervous is a right word to use. I think every player is focused. That's the right word to use for this match. Marin Ľubičič pre kartový trest s mužstvom neodcestoval rovnako ako v odvete proti Feronikeli. Kto ho nahradí, to Ján Kozák zatiaľ prezradiť nechcel. Je hlavné, aby išli do zápasu všetci hráči 100% zdraví. Domáci zápas sme vyhrali, to nebola nejaká náhoda. Zmeny nie sú nejak extra potrebné, my musíme ďalej hrať ako v prvom zápase. Trpezlivo nedať superovým hráčom priestor, lebo keď majú hráči pávku veľa priestoru, tak majú veľkú kvalitu a dokážu potrestať každú chybičku, takže musíme byť trpezliví, koncentrovaní, zodpovední. Belasi sú pripravení vybojovať si v Jame Levovej tretiu účasť v skupine Európskej ligy. We will play like the same, be patient and we know we will get a chance and we can decide this match here. If we score one, they have to score three. So we have confident. Zajtra hovorím, spravíme maximum na ihrisku pre úspešný výsledok, pre postup. Po futbale rozhodujú maličkosti, tak ja verím, že tá šťastená, tak všetko okolo bude na našej strane a že to zvládneme.